Mirka, teda teraz vám niečo bližšie poviem. Ako sa u nás miest, teda ľudia opäť hľadali nejaké zdroje, pritom sa riadili vlastne podľa toku rieky. Teraz sa presúvame vlastne do také ako keby kancelárie, odkiaľ to bolo celé riadené, či teda dragóna, používali sa na to aj rôzne lampáše, vlastne Žilinského kraja, ako tady prechádzala železnica, je to vlastne z medzivojnového obdobia a také významné miesta, ktoré si môžete všimnúť, tak vzadu je hrad Strečno, toto je Budatínsky hrad a toto je napríklad Slovena, ktorú môžete vidieť, to je Žilinská stanica. No, tu je potom depo, kde teda boli vlážky položené, nepotrepoval a tieto dočeky boli vystavané vlastne pre železničiarov, pretože v minulosti bolo železničiarske povolanie teda veľmi cenené, pretože bola to, že toto prepojenie vtedy vlastne. Ktoré tu máme, dostala až k tomu miestu, teda, že kde potrebovali. Takže to ešte tak, by ste sa ešte chceli môžete sa popozerať. Yes,